chvíľočku sa nám predstaví v druhej časti programu host, ktorého vidíme, myslím si, že všetci veľmi radi. Pretože kto nemá rád deti, kto nemá rád folklór, myslím si, že všetci ho máme radi, preto sme aj tu a preto sme často hostiami na ich vystúpeniach. Detský folklórny súbor Šťastné detstvo sa vám predstaví so svojím pásmom od Lucie do Vianoc, kde vraj má každá noc zvláštnu moc. Toto pásmo, tak ako všetky tance, pripravila umelecká vedúca súboru teta Agi Angela Černáková. Takže o malú chvíľu priestor pre detský folklórny súbor Šťastné detstvo a pásmo od Lucie do Vianoc.
Nedaj Bože náš maličký, pochválen buď Ježiš Mária. V dňoch týchto sviatostných, nech je ich meno velebenmo. V celom kresťanstve veľký deň sa chystá oslaviť pamiatku narodenia Krista. My sme síce chlapci stavu Valašského, ale pochádzame z rodu kráľovského. Daj vám šťastia, zdravia, moji milí. Som dávno nebol s vami. Chodil som po horách, po dolách. Strátil som si tam fujarku, čo bola striebrom aj zlatom vyvíjaná. Kto by mi ju prinavrátil, dáko by mu zaplatil. Dal by mu taký kus zlata, ako pekárska lopata. No nemôže sa tu dlho meškati, musí si na bratka Staka zavolati. Sem sa, bratku Staku, sem sa ku mne. Daj vám šťastia, zdravia, moji milí, už som dávno nebol s vami. A ty, Fedor, čože tak na mňa voláš? A zda ti ovečky pokapali? Bratku Staku, som tu vo veľkom strachu. Bude tu veľa národa, aj ovečky mi pokapali, aj fujarku som stratil. Joj, veďže sa už len neboj, Fedoríku, ja som ich videl, kde jednu, kde dve, kde tri, na Betlehemských horách. Bratku Staku, a čo si mi ich nezavrátil? Joj, aj mne sa škoda stala. Zabil mi kozľarovatého i baranca strakatého. Keby nebol, utekal, bol by odreveným palošom rozsekal. Bratku Staku, a kde sa podiel bača?
Ten ide za nami, nesie nám oštiepky, syra, žinčicu, aspoň sa s ňou potúžime. Sem sa, bača, sem sa, bratku. Šťastia zdravia, moji milí. Tu som bača bez korbáča. Neučil som sa žiadnej roboty, len potom búčky preskakovať, palce si v kúdeli mačať, lebo nám ovce nechceli dobre dojiť, ani syry dobre dať. Bratku bača, kde si podiel Kuba? Ten ide za nami. Sem sa, bratku Kubo. Šťastia zdravia vám daj. Tu som Kuba bez kozba. Ovce sa mi po horách potratiť nechceli. Ani vy ste ma dlho hľadať nechceli. Nebuď ty, Kubičku, žiadnym ovčiarom a ani voliarom, ale buď našim verným kamarátom. Verujem, že budem. Musím si trošku pospať a na mojich pastierov ovce zanechať. Hore, bratia, hore sa. Stalo z tebe, Kubo. Ďakujem ti, bratku Bača, stalo z tebe Stachu. Ďakujem ti, bratku Kubo, stalo z tebe, Fedor. Ďakujem ti, bratku Stachu. Stalo z tebe, Bača. Ďakujem ti, bratku Fedor. Poďme všetci, bratia, keď sme si zaspievali, poďme narodenému dieťatku dary obetovať. Ja mu obetujem také jablčko, aby nezabudol na mňa a na moje srdiečko. Ja mu obetujem šušeničku, aby nezabudol na mňa a na moju dušičku. Ja ti obetujem hrúdu syra, aby si nezabudol na mňa, na moje ovečky, keď bude tuhá zima. A ti obetujem štvrtku baraniny a ty to do mňa ľahšie príjmi.
Sľubujem na tieto nové sviatky, že by sme sa mohli lepších rôčkov dožití, s menšími hriechami, s väčšou radosťou, boskou milosťou. Na poli úrod, vo dvore príchod, v chyži zmier, šťastia, zdravia. A hojnej boskej požehnania. Veľa hrachu, Šošovice.
ten slepáčí krok. Vyšujeme vás šťastný nový rok! Veľa hrachu šošovice. A na stole dobrej pálenčice. Vážení a milí hostia, týmto krásnym vinšom nám deti popriali krásny zvyšok roka a do toho nového roku asi všetko to najlepšie. Ja im prajem v mene nás všetkých to isté, aby sa im aj v budúcom roku dobre spievalo, tancovalo, aby mali veľa vďačných divákov a vám, vážení a milí priatelia, prajem takisto krásny koniec roka a úspešné vykročenie do roku 2015. Na záver ešte jedno obrovské poďakovanie pre detský folklórny súbor Šťastné detstvo, umeleckú vedúcu Angelu Černákovú,